My sme vám už avizovali, že dnes budeme mať šarmantnú babu, dámu v štúdiu Fit Family Rádia, no a aj to splníme, pretože prišlo slniečko do štúdia Fit Family Rádia, prišla energia pozitívna a ja by som to tak povedal, že taká metelica pozitívna prišla do štúdia Fit Family Rádia. Ja by som chcel privítať Marcelu Molnárovú, speváčku, moderátorku, spisovateľku a mal som teraz takú možnosť vidieť, že aj herečku. Aj to sa stalo všetkým poslucháčom. Ja prajem pekný deň a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Áno, aj to sa stalo. Ja som to videl takú ukážku. Ja síce nemám televízor, nepozerám televíziu, ale na internete bola taká ukážka z nejakého seriálu, z nejakej nemocnice, alebo čo to bolo. A tam určila diagnózu a všetko, čo k tomu bolo, patrí a potom ste tam také krásne odpadla tým mladým šarmantným hercom. Áno, že nie do náručia, ale na zem som musela spadnúť, ale tak aj herečku, scenaristku. Dobre, vítajte teda u nás v štúdiu Fit Family Rádia. Budeme sa tak troška rozprávať o tom, že v podstate o tej vašej kariére, ktorá je už viac ako 30-ročná, ale čo je pozitívne, lebo ja keď som sa pozeral na internete nejaké veci, tak mi tu vyšlo, že vaša kariéra odštartovala práve tu v Lučenci. Áno, v Lučenci to odštartovalo a bolo to na nejakej súťaže, alebo ako to bolo? Čiže spevácká kariéra odštartovala nedaleko 8 kilometrov od nás, od Haliče, tu v Lučenci. Áno, ja som ako také malé krpaté dievčatko vždy spievala a mňa vám, predstavte si, nahrávali ešte na taký magnetofón, že B3, keď som mala nejaké 4 rôčky a poposielali to kade-tade možne všade moji rodičia. A sa to dostalo do rúk do Bratislavy niekde a videli, že aj chodím ako také malé decko na rôzne spevácké súťaže. Takže sa vedelo, že toto dievčatko niekde spieva. Zrazu v Lučenci bola vyhlásená taká ako keby súťaž, respektíve to bolo také, že otváralo sa štúdium spevákov populárnej hudby a tam, predstavte si, zobrali Pala Haberu, Silviu Slivovú, čo fantasticky spievala, v krásnom filme Fontána pre Zuzanu, mňa a množstvo takých dobrých kamarátov, Olgu Záblacku a vlastne nás bolo asi 15 a práve v Lučenci sme boli vybratí títo 15 ľudia, od ktorých sme dobrí kamaráti a bola to taká fantastická skúsenosť a vyberal ma, možno aj niektorým niečo hovorí, Braňo Hronec, tak skladateľ, šikovný muzikant. No výborné, tak toto mňa veľmi teší, že teda začalo to nedaleko nás, táto vaša kariéra. No tak my si zahráme teraz aj pesničku, že Amore, to je taký mix, ktorý ste nám poslala do štúdia Fit Family Rádia. Môžete niečo bližšie povedať ohľadom tejto pesničky, lebo toto je také, by som povedal, že latino, taká presná energia, ktorá, ja to môžem tak povedať, vystihuje vás, lebo normálne vyšlo slnko, keď prišla do štúdia Fit Family Rádia, aj fúkať prestal vietor, všetko, prišlo normálne leto a pozitívna energia. Ďakujem pekne, to sa dobre počúva. Tá pesnička je naozaj latino a latino je to preto, lebo sme sa pred 8 rokmi, som sa s kolegom stretla, s kolegom z Kuby, vynikajúcim flautistom, hráčom na konga a reperom Albertom Enrique Hererom a vzájomne sa nám páčilo, čo robíme, naša tvorba a tak sme si povedali, že či by sme to neskúsili a o 2 týždne sme už boli v štúdiu. Nahrávali sme a vtedy to bol Vianočný album, potom ďalší album a teraz vlastne je to latino album, z ktorého už máme asi 6 skladieb hotových, toto je jedna z nich a on tam vymýšľa vlastne tie rytmy, či je to merengue, salsa, čača, alebo tak a jedna z nich je táto Amore. Dobre, výborne, takže my si to rovno aj pustíme, aby všetci ste sa tak pozitívne a latino naladili, keďže je tu piatok, pred nami je víkend, voľno a všetko, čo k tomu patrí, tak takéto pozitívne rytmy zo štúdia Fit Family Rádia. Amore,
Fit Family Radio. This is Sean Paul, the girls I'm overall right here. What's up, this is David Guetta. This is Christian Johnny from the band Coldplay. Počúvajte Fit Family Radio. Fit Family Radio. Rádio bez hraníc. Rozdávame dobrú náladu. Každý deň. Kde všade ty počúvaš Fit Family Radio. Daj nám o sebe vedieť na WhatsAppe Fit Family Rádia 0915 64 24 36. Napíš alebo nahraj hlasovku a my tvoj odkaz prečítame alebo pustíme do éteru Fit Family Rádia. No, naladený si na to správne rádio, na Fit Family Rádio, tak pokiaľ máš aj nejakú otázku, kľudne môžeš napísať na WhatsApp do štúdia Fit Family Rádia 091 564 2436 alebo aj na Messenger, no a môže sa kľudne Marcelky Molnárovej niečo opýtať, no a jedna správa to aj prišla, alebo taký pozdrav sa mi už vidí. Pekne pozdravujem Marcelku a všetkých v rádiu, aj všetkým poslucháčom. Repráčiky mám pripravené, sledujem, škoda, že sa mi nedalo prísť. No, Peťko, neboj sa nič, nie je všetkým dňom koniec. Niečo vymyslíme do budúcna a tak sleduj. Môžeš pozerať aj na našom webe livestream priamo aj s Marcelou Molnárovou. My to aj dokonca nahrávame, takže ti to môžeme potom aj poslať. A tak, no ale dobre, tak hrali sme si Amore, pretože ja viem o vás, že tento záber je naozaj dosť široký, lebo vianočné veci a teraz tento temperament a vy ste mi tu povedala aj takú prúpovídku a vlastne dá sa povedať, že taký príbeh tejto pesničke. Tak ľudia sa môžete pochváliť aj posluchačom Fit Family Rádia, že čo je spojené s touto pesničkou, keď ste koncertovali vo Viedni. Kľudne sa pochválte, že kto s vami spieval. Bolo také obdobie, vieme všetci, bol COVID, ale vo Viedni jeden čas medzi tými 2 rokmi, keď sa mohlo a nemohlo spievať, chvíľočku sme mohli aj pracovať a mohli sme aj cestovať. Takže vycestovala som do Viedne, mala som pozvanie pod zámkom Schlossbrunn vo Viedni, je taký zaujímavá reštaurácia Štokera, krásna záhrada letná, kde sú koncerty. Tak nám povedali, že môžeme tam aj my urobiť koncert, ale trošku som bola vystresovaná, lebo mi povedali, že vraj v záhrade sedí knieža Habsburské, ktorý posledný z rodu Habsburgov tam prišiel, zostal s celou svojou suitou a bola tam plná sála, plné veľké, to bolo veľa ľudí. A my sme teda hrali aj s kolegom, pohrali všetky naše veci a teda nehrali sme len svetový repertoár, ale aj moje skladby a keď som zaspievala túto Amore, tak vlastne celá suita, aj ten Habsburg, knieža, si to spieval, lebo si mysleli, že je to v španielčine Amore a kúsok teda v španielčine tam je, tak si to so mnou spievali, aj keď to bola vlastne skladba, ktorú v živote predtým nepočuli, ale asi ich oslovil rytmus, asi ich oslovila melódia a tak mám taký zážitok, že oni sa aj postavili nakoniec a spievali. No, tak to má byť, nech si zaspievajú, veď nemajú tam vždy takú hviezdu a vy ste vydali rôzne, teda... Mesiačik. Viete, ja vždy hovorím, ja nie som hviezda, ja som taký mesiačik. No, ale môj kamarát hovoril, že keď mieríš na slnko a pristaneš na mesiaci, je to obrovský úspech. Tak nie o čom. Ale tak teda tie albumy sú naozaj rôzne. Láska, vianočné veci, ktoré máme my tu v štúdiu. No a teraz taký najnovší album, z ktorého je táto pesnička. A to ste nahrali vlastne spolupráce s kubánskym flautistom. Ako toto celé vzniklo? Pretože ja viem, že spolupracujete s Henrym a s mnohými naozaj špičkovými hudobníkmi na Slovensku, ale kubánsky flautista tu na Slovensku? No, on tu vlastne prišiel s kolegom Lazarom, istého ľudia aj tohto speváka poznajú. V Bratislave je dosť veľká komunita práve, že kubánskych hudobníkov, ktorí sem v istých rokoch prišli, v rokoch, alebo 2000, tesne po 2000 a hrávali u nás také programy, kde sa veľa tancovalo. No a zrazu z toho zistili, že tí kubanskí muzikanti, že sú úžasní, že sú fantastické, že majú inú energiu, tak a zamilovali sa do slovenských dievčat, tak tu zostali. Aj tento môj Alberto má krásnu pani manželku Katku a už majú spolu 2 šikovné deti. Na tých Kubáncoch je jedna podarená vec, že oni, predstavte si, vôbec nevedia, koľko majú rokov, kedy sa ich deti narodili, vôbec. On vždy sa pozrie na moje, Marcela, prosím ťa, koľko má moja Karmenka rokov? To nikdy nevie. Šťastný to život, ja som sa od neho naučila to pekné maňana, ja taký ten
uzurpátor, ktorý presne musí prísť na čas. A ten Alberto ma vlastne naučil tak pokojne spolu žiť, tak pokojne spolu existovať na tých koncertoch. A ako som vám spomínala, hrali sme jeden spoločný koncert a on za mnou prišiel a povedal, čo keby sme spolu teda robili, lebo mne sa páči práve váš temperament. A on hovorí, vy nemáte niečo z Kuby? On to má jeden nápoj a to je všetko. Dokonca ani cigary nemám. Tak sme sa dohodli krátko, na to už sme nahrávali v štúdiu a odvtedy vlastne sme aj nerozluční kamaráti, sme dobrí priatelia. Skamarátili sa s Henrym Totom, príjmeme tam aj ďalších hudobníkov, samozrejme Henry má okolo seba celú suitu fantastických muzikantov. Ja poznám kopu ľudí, ktorí sú vynikajúci, ako je napríklad Emil Frátrik na bicie. A vôbec už nehovoriac o tom, koľko zaujímavých aranžérov, tak sme sa rozhodli, keď už sa takto priatelíme a spolu roky robíme, tak urobíme aj tento nový album. No dobre, tak ja pevne dúfam, že sa potom dostaví aj k nám do štúdia Fit Family Rádia, lebo my tu máme tiež ako latino dosť v oblbe a dokonca máme krstného otca rádia a je priamo z Kuby. Konkrétne? Eusebio. Eusebio je krstný otec Fit Family Rádia a to je presne, on maňána, len on príde z cigaret. Takže a on presne nerieši vek. Aha. To sa mi páči. On nerieši vek. Koľko máš rokov? Ja neviem. Asi 50. Asi. A dcera má koľko? No, neviem. Oni neslavia ani meniny, ani narodeniny a podarené je, že mňa Alberto presvieča, že má stále 44 rokov. Nie je to pravda. Oni starneš rovnako. Všetci rovnako hovorí, áno, skutočne, ale cítim sa výborne. Takto ja si myslím, že aj my Slováci by sme trošku mali začať brať život, že nie úplne narodeninovať, ale nechať to trošku tak na svetlo. Áno, úplne ja s tým súhlasím. Ideme si hrať ďalšiu pesničku. Máš na to. Môžete nám povedať niečo viacej k tejto pesničke? No, toto ma Alberto presvedčil, že počuj Marcel, ty by si mala začať aj trošku ako repovať, alebo tak ako rozprávať a to, lebo ja som taká, ako on tvrdí, málovravná čiča. Tak to nie je pravda. A taká zašitá v kúte a tak sa málo presadím vždy z miesta na miesto. Tak on ma presvedčil, keď sme to komponovali, lebo v zásade tá basová linka a tá linka tých bicí, to je jeho práca. On to prinesie ku mne, alebo do štúdia a povie mi, niečo na to vymyslí. Čiže ja robím melodickú linku, alebo text, alebo niečo do toho vymýšľam, čo asi aranžérsky by tam mohlo byť. A ja vravím, počuj, ten celý úvod sa mi zdá, že by sme tam ani veľa spievať nemuseli. A on hovorí, presne takto to urobme. Takže sme sa dohodli, že trošku to bude dravejšie a trošku to bude také, aj ten text, ako to hovorí, že každý dnes sa vzdáva. Dnes si ľudia prestávajú veriť. Niektorí sú až príliš egocentrickí a egocentrickí na druhej strane sú zase takí, ktorí sa dajú udúpať. A ja to tak vo všeobecnosti som pre všetkých chcela spraviť. Ver tomu, ver hlavne sebe a preto myslím, že máš na to má každý, nielen ja. Áno. Určite áno, tak si to hneď aj zahráme. No a vy pokiaľ by ste sa chceli Marceli Molinárovej niečo pýtať, kľudne sa pýtajte. WhatsApp 0915 432 436 alebo Messenger Fit Family Rádia. Tam môžete poslať svoje otázky, určite zodpovie mladá pani. Taká pekná fosíka. Áno, ako sa... Ja som to hovoril, že prišlo slnečko do štúdia Fit Family Rádia. Len prišla a 30 minút sme sa rozprávali a skoro sme zabudli vysielať. No, takže, ale vysielame, to je dôležité a ideme si hrať pesničku. Máš na to. Reklama. Laboratórium v Spišskej Novej Vsi vás pozýva na neuveriteľný zážitok v ríši zvierat. Vstúpte s nami do akvária ku škrečkom, mravcovi či lienke, do domčeka ku slimákovi alebo si zacvičte s myškami. U nás vás zmenšíme na počkanie a spolu zažijeme úžasné dobrodružstvo. Laboratórium v Spišskej Novej Vsi. Zážitok na celý život pre všetky deti, školy, tábory a celé rodiny. Rezervujte si vstup len pre seba na www.laboratorium.com. Tešíme sa na vás. Reklama. Todo el mundo vamos a bailar, a disfrutar con ritmo nuevo que viene llegando. ¡Ay, qué estreno! ¡Qué rico! ¡Va! Postav sa čelom tomu, čo ťa trápi, chránim ťa telom, za chyby sa platí. Viem, že to zvládneš, nemusí sa báť, aj
el mundo sabe que el que sabe, sabe y que se levanta, que nunca se cae. Porque tiene el pie seguro, sabe que tiene su estrella, tiene su amor, su corazón, tiene su valentía y su posición. Postav sa čelom tomu, čo ťa trápi, chránim ťa telom, za chyby sa platí, viem, že to zvládneš, nemusíš sa báť, aj keď spadneš, pomôžem ti vstať. Už si na to prišiel, že kto je tvoj brat, už si na to prišiel, svet býva plný zrad, už si na to prišiel, život nás bráni ťa, prebrodil si Dunaj, preplávaš aj vás. Počúvajte Fresh Mix, čerstvá hudba a informácie z úsmevom vo Fit Family Rádiu. Najviac zábavy je iba s nami. Aj Západ počúva Fit Family Rádio. No, ja pevne dúfam, že celý svet počúva Fit Family Rádio, pretože v štúdiu je Marcela Molnárová a už tu prišli aj nejaké odkazy, čo je veľmi dôležité, aj spätné väzby. Marcelka, pozdravujem vás. TV Senzi dáva vaše piesne. Motýl, krásny videoklip, farby, Motýl je aj venček. Všeličo sme sa dozvedeli, keď ste boli hosťom Bašky, takže takto poznám piesne. Chcem pozdraviť do štúdia teba, Mareček, a Marcelku, zaujímavý rozhovor. Piesne zdieľam, no tak to je dôležité. Magduš, pozdravujeme. Ešte tam dávajú vaše piesne a videá s detičkami, knižky pre ne. Je to vaša srdcovka. Tak to, k tomu celému sa dostaneme, lebo ja som chcel presne aj premostiť na túto vec, lebo Marcela Molnárová je multifunkčná žena. Ona je to multifunkčná. Mám takú jednu oravku doma, tiež multifunkčnú, takže... Tiež usmievavé slniečko. Áno, vy multifunkčné ženy máte ťah na bránku, to proste ako, to je bez debaty. No a presne preto multifunkčná, lebo speváčka, píšete detské knihy, čo je veľmi, aby som povedal, že dôležitá vec. My sme tu mali prednedávnom taký rozhovor tiež o výchove, o finančnej gramotnosti pre deti, výchova vlastne už od škôlky, ale vy píšete úplne iný edukačný zámer, čo je veľmi dôležité. Vyšli vám 2 knižky, k tým sa dostaneme, tuším, že Hanko a Mňamko a Zubková vila. Trošku viac, išla mi aj za tabuľou a dokonca teraz najdušikovia, takže knižky už mám na trhu a vlastne teraz piatok. No, tak dokonca. No, ja tu mám napísané 2, ale dobre, OK, to všetko. Vy ste doniesli aj nejaké knižky sem, môžete kľudne ukázať na kameru. A je to spojené aj s srdičkami. Kamera, za to bolo. Áno, toto je knižka za to bolo. Túto knižku poštujem, nie kvôli tomu, samozrejme, že som to písala ja, ale k tej spolupráci sa teším, ktorá tam je. Je to s pánom docentom, profesorom, doktorom Igorom Škodáčkom, ktorý bol dlhé roky kustodom celoslovenskej detskej psychiatrie. A my sme aj podporovali slovenskú psychiatriu a detičky tam, pretože množstvo vecí a charít sa robí pre deti onkologické, pre kardio, ale pre tú detskú psychiatriu sa nerobí toľko. A ja som urobila k tomu aj taký projekt. Áno, vlastne vy, začiatok celá táto etapa týchto kníh je spojená s vašim občianskym združením Zdravé duše. Áno. Mne hlavne ide v živote o to, aj keď som bola malá, som to tak vnímala, aby človek viac myslel na svoje zdravie. Už ako dieťa som vravela mojim rodičom, starajte sa o seba, dobre, sa stravujte, choďte na prechádzky, majte sa radi. Celoživotne, to je proste moje motto životné a ja si myslím, že tak by ľudia mali žiť, tak vnímať takú tú kalokogatiu, ako je to povedzme v Grécku, Gréci milovali tú kalokogatiu, takéto vyrovnanie, také to pekné, alebo Etruskovia to mali radi, že žiť, povedzme, oni mali 70-80 rokov a Etruskovia vraj vyzerali ako 30-roční ľudia. Tak toto je môj cieľ.
Ak sa mi to podarí, bude dobre. No a ja som preto začala tvoriť aj pre tie deti, aby už od toho detstva, tak je knižka Hamko mňamko, aby dobre papali, Zubková vila, aby sa starali o svoje zubky, Za tabuľou knižka, aby sa starali o svoju dušu, a tá posledná knižka, ktorá vyšla na trh, je Najdúšikovia, o zvieratkách, o ktoré sa nikto stará. Nie len taká rozprávočka, že kde sa len opýtame, ako je to s mačičkou a s tým, ale kde zažívali tie zvieratka také ťažké deprivácie a straty, a aby tie deti vedeli s tým narábať. No dobre, a tak jedna vec je kniha, lebo jedna vec, že teda vydám knižku, a k tomu sú spojené aj nejaké CDčka, ste sem donesli, takže kľudne to treba ukázať, treba to povedať, lebo myslím si, že málo ľudí o tom vie. Zubková vila, tak to je spojené vlastne knižka aj s CDčkom. To je rovnomenná knižka a CDčko o dentálnej hygiene pre deti. A sú tu spracované krásne príbehy Zubkovej vily z Dublinky, ktorá vlastne naučí detičky, ako sa o svoje zubky starať, a z detí spraví vlastne malých mentorov. A tie pesničky, jeden kolega mi vravel, ako môžu urobiť 10 pesničiek o zubkoch, a dalo sa to. Jedno tam máme také podarené, že doktor Dobrý, no a ten vlastne vysvetľuje, ako chodiť na preventívnu prehliadku. Máme tam vrtačku Evičku, čistý zub, zubná kevka, o všetkom sa dá písať, o všetkom sa dá zaspievať, a napríklad o myši, že lesná myš sa nedá chytiť do pasce, to vedia muchy, pavúky aj hlodavce. Toto všetko vieme. Potom ku knižke Hamko mňamko, ktorá je teraz knižka vypredaná, knižka sa musí dotlačiť. Mikrofón. Áno, tak to je zase o tom, ako dobre papať kalerábik. Všetko možno, aby deti vedeli, že aj sladkosť je dobrá ako medík, aj mäsko je dobré o rybičke. A vlastne my sme to tam nahrali nie len, že tie pesničky, ale dali sme si záležať, že od jara, ako vtáčiky spievajú, tak podľa toho, v ktorý mesiac ten vtáčik spieva, na tie pesničky sme to nahrali. A je tam aj rozprávočka na konci nahratá. No a teraz chystáme ďalšie CDčko k tým najdúšikom, že aby som to takto tu ukázala. No samozrejme, toto je posledná moja knižbočka, ktorá je na trhu, a prezradím vám k nej takú zaujímavú vec. Môj otecko bol narodený v roku 1923. Preto som veľmi trvala na tom, aby knižbočka vyšla v roku 2023, lebo je to jeho storočníci. Sú tam všetko skutočné príbehy, ktoré sa stali, a jeden ten, ktorý sme zažili aj my, sme mali doma malého srnca. Tak dobre, úplne super. Takže na úvod sme si to takto predstavili, tieto veci, ktoré už sú, ale áno. Ali. Tak je aj fotka. Ešte aj fotka. Je. A volal sa Miňo, ak dobre vidím. Miňo. Áno. Tak vy tam máte aj Miňa. Máte ostrý drak? Áno, mám brýle, tak vidím. To bol môj Miňo. Teraz viac vidím, ako nevidím. Ale dobre. My si skôr ako sa dostaneme k ďalšej veci, lebo toto nie je len to, čo robíte, tieto knižky, lebo my máte nejaký program, pokiaľ viem, ale k tomu programu sa dostaneme, ale teraz si zahráme pesničku Motýľ. Prúpovídka k tejto pesničke? Veľmi jednoduchá. Keďže je to motýľ, tak taká metamorfóza, tak aj ja som sa tam zmenila trošku v tom videoklipe. Ja som si ho sama režirovala do Bratislavy k takým karloveským ramenám, a prakticky dnes už to karloveské rameno vôbec nevyzerá tak, ako sme to vtedy nakrúcali. Zostalo to jediné pôvodné v tom videoklipe. Žiaľ Bohu, bola taká strašná veľká voda, že strhala všetky tie stromy, ktoré tam sú, a ja na nich vlastne ešte sedím. No, ahoj Mareček, a ja pozdravujem Marcelku Molnárovú, obľúbenkyňu nášho Peťa, a prajem krásny deň Marcelke. Tak toto nám napísala naša poslucháčka z Liptova. Ďakujeme veľmi krásne, no a teraz už ten spomínaný motýľ zo štúdia Fit Family Rádia, no a vy sa kľudne pýtajte, pretože stále máte možnosť sa pýtať Marcely Molnárovej, čo chcete vedieť na náš WhatsApp 0915 64 2436. Reklama. Podiel sa s nami o tvoj úspech. Hľadáme práve teba. Hľadáme tých, o ktorých nevieme. Zapoj sa do výzvy o najúspešnejšieho poslucháča Fit Family Rádia. Napíš nám o sebe alebo prihlás niekoho z tvojho okolia, o kom by sme mali vedieť. Naklikni fitfamilyradio.com, kde nájdeš všetky informácie, vyplň formulár a staň sa najfanúšikom Fit Family Rádia. Pomáhame ľuďom a prinášame k vám spravodlivosť. Využite naše dlhoročné skúsenosti v oblasti právnej pomoci. Sme for justice, sme vaša opora a právne zastúpenie.
kliknite www.4justice.sk, kde nájdete informácie a kontakt. Právne zastúpenie ponúkame pre Slovensko a Českú republiku. For Justice ponúkame obchodné, občianske, rodinné a pracovné právo a pomôžeme vám aj s vymáhaním dlhov. For Justice, Lazarecká 23, Bratislava, alebo nám zavolajte 0911 844 424. S Fit Family klubom budeš fit telom aj dušou. Ponúkame starostlivosť o zdravie a podporu imunitného systému. Nastal čas starať sa o seba a svoju rodinu. Teraz máme pre teba svetovú novinku. Meranie funkčnosti výživových doplnkov. Otestuj svoje telo a nastav si doplnky výživy presne podľa svojich potrieb. Vyberaj starostlivo. Viac info na fitfamilyclub@gmail.com alebo na čísle 0908 042 571. Fit Family Club. Vaše rodinné zdravie a pohoda. Reklama. Krásnych farieb sadol na tvoju dlaň. Fit Family Rádio. Daj nám o sebe vedieť na WhatsAppe Fit Family Rádia 0915 64 24 36. Napíš alebo nahraj hlasovku a my tvoj odkaz prečítame alebo pustíme do éteru Fit Family Rádia. No, tak my sme si zahrali ďalšiu pesničku v rámci dnešného rozprávania s Marcelovou Molnárovou a dostali sme sa ku knižkám, k detskej literatúre, k CDčkám, k všetkému, čo k tomu patrí, ale teraz by sme si mohli niečo povedať bližšie, nielen o speve, písanie, ale vlastne aj o tom, čo
podľa mňa málo ľudí vie, že občianske združenie Zdravé duše, to je projekt, ktorý si myslím si, že stojí za to, aby ste to odprezentovala a vlastne povedala. Ja by som to tak povedal, že pochváľte sa, hej, lebo toto nerobí každý a myslím si, že je to veľmi zaslúžená a veľmi dôležitá vec pre naše deti. Ďakujem pekne, to si určite nezaslúžim až takúto chválu. Je to v prvom rade veľa práce za tým. Ja som sa rozhodla urobiť tento projekt, lebo ja som sama videla, koľko detí v tom dospievajúcom veku, v tom adolescentnom veku má problémy. A ja som urobila taký trigón, dieťa, škola, učiteľ, aby synergicky spolupracovali a existovali v takej, povedzme, vo väčšej zhode. Lebo v tejto dobe si málo kto rozumie, každý si píše nejaké skrátené SMS-ky, ani netušia deti, akými ťažkosťami, akými depriváciami prechádzajú. Tak ja som vymyslela projekt a nie je to projekt, ktorý by som robila sama. Je to s lekármi, je to s kaučami na zvládanie stresu, na vysvetlenie, čo sa vlastne v tom ich veku s ich hormónmi deje. Čiže v tomto projekte, ktorý sa rovnomenne volá ako kniha za tabuľou, je to aj preto ten názov, že pred tabuľou vyzerá, že všetko pekné a za tou tabuľou sa aj napíše zle, aj povie zle, aj niekoho zbijú a tak. Tak ja tam mám lekárov od pediatrov, cez endokrinologov, gastroenterologov, aby aj lekár, čo sa týka zažívania, povedal, prečo deti takto zle znášajú istý vek a čo to s ich stravovaním napríklad robí, alebo čo to robí s ich zažívaním, ako sa cítia. Mám tam kaučov na zvládanie stresu, mám tam ľudí, ktorí radia, ako sa deti majú postaviť na svoje nohy, ako neubližovať iným a ako vedieť, ako neprovokovať iných, ako si nespôsobiť ešte horšie, ako napríklad, keď som také dieťa, ktoré sa všetkých bojí. Takže všetky tieto techniky a technológie sa deti v tomto projekte učia. Hovoria im to tam renomovaní profesionáli a lekári a priznám sa, jedine tú radosť musím teda ako odprezentovať, že deti nám z tohto projektu nechcú ísť domov. Že tam zostávajú a každý by si myslel, že ťažké prednášky nechcú tie deti počúvať. Naopak, my to máme vymyslené, že ťažká prednáška trvá iba 10 minút a potom sa s tými deťmi rozprávame o tom, čo potrebujú, ako prísť k takej technológii, ako sa postaviť na svoje nohy. Dobre, tak ako sa dá dostať k takejto prednáške? To znamená, je to len pre školy, základné, stredné školy? Základné a začiatok stredných škôl, je to povedzme od tých 11 rokov, lebo tá kognícia bývala predtým od 12 rokov, ale dnes sa už znižuje, čiže od tých 11 rokov do takých 15-16 rokov maximálne. Pre staršie to zatiaľ nerobíme, lebo tie už asi by ani na tento typ prednášok nešli, ale v tomto základe, aby sa dozvedeli, čo sa v tej prvej zmene hormonálne s nimi deje. A či je to základná škola, či sú to detské centrá, môžu si nás zavolať ako cez občianske združenie, ohlásia sa mi, či je to na môj web, či je to na môj Facebook, všade to vlastne je viditeľné a tým pádom môžeme prísť už na školy. Najradšej to robíme tak, keď povedzme nejaký kultúrny dom dá dohromady 3-4 školy a môžeme to predniesť pred nimi a máme tam aj, nie je to len čisto prednášky, sú tam aj také menšie skupinové práce, aj individuálne práce s každým tým človekom a my vlastne tým školám prednášame najprv otázky, ktoré sa budeme deti pýtať, aby oni nemali strach, že toto občianske združenie, čo keď poškodí môjmu dieťaťu? Nie. Toto je veľmi vážna, seriózna vec a môžu si byť istí, že je to v poriadku. Najprv riaditeľom dáme schváliť to, čo my na tej škole vlastne budeme prednášať. To znamená, že do takéhoto projektu sa môže zapojiť akákoľvek základná škola, stredná škola, a môžu to byť aj obce, ktorí sú zriaďovatelia škôl, alebo mestské kultúrne strediská a proste ktokoľvek má záujem urobiť niečo pre našu mládež, tak sa môže kontaktovať kde? Na občianske združenie Zdravé duše, áno, alebo konkrétne na môj web, na mňa, na môj Facebook, na mňa, na môj Instagram, na všetky sociálne siete a všade sú tam kontakty, kde nás môžu kontaktovať a vlastne v takých tých zónach, kde je to pre informácie pre deti, ktoré potrebujú pomoc, aj tam sme. No, dobre, tak toto je, myslím si, že veľmi dôležitá informácia, ale ja sa chcem ešte jednu vec spýtať, pokiaľ sa posunieme ďalej. Ja som tu našiel taký krásny váš citát. Toto tiež možno, že málo kto vie. Ak nevieš, choď do školy. To ja stále tvrdím. A ja si myslím, že ľudský mozog má tú schopnosť sa učiť až do poslednej chvíle svojho dýchu. Ľudský mozog naberá, to je ako špongia.
Ja sa čudujem, keď niekto povie, že nedá si pečený bôčik mastný. Ja si myslím, že niekedy by si aj mal dať, pretože mozog je živý z tuku. To je sám tuk. A príjma informácie každým dňom, kam sa pozrieme, to priberáme nové informácie. Len my sa rozhodneme, či chceme náš mozog otupiť, alebo ho chceme vzdelať. A ja tvrdím, keď je človeku ťažko a nevie si pomôcť, či v rodine, alebo či so svojimi priateľmi, alebo vo svojej práci, okamžite nech zdoberie pár švestek, chytí dlaň do ruky, hlavu do dlani a ide študovať. A ja netvrdím, že to musí byť moja vysoká škola, sociálna práca, kde sa dozvie samozrejme najviac, čo sa týka tých problémov v tom bežnom živote, ale nie je to akákoľvek škola. Čo ho baví, či je to technika, či je to chémia. Dokonca dnes som počula v rádiu cestou sem k vám, krásna cesta inak, sem do Lučenca, som počula, že je schválené v rámci vlády, že vzdelanie na Slovensku bude umožnené do najvyššieho veku. Na Slovensku podporené. To je pozitívna správa. Takže my si zahráme ďalšiu pesničku. A toto je pesnička tiež z nového albumu. Môžete nám povedať k tejto pesničke niečo? Ja tam na tej obrazovke vám to ukazujem. Je to tiež z albumu Motýl? Dobre, áno, je to pesnička If I Never See You, ak by som ťa už nikdy nevidela. A spoločne s Henrym sme túto skladbičku urobili a ja mám jedného kolegu v Amerike, ktorý je zvukárom Beyoncé, Rolling Stones a podobných takéto veľké megastar. A on mi povedal, že ak by som potrebovala alebo chcela zmixovať môj album, takže mi to umožní a vlastne táto skladba If I Never See You Again bola mixovaná v MGM štúdiách v New Yorku a John Kilgore, jeden z najlepších režisérov v MGM, to mixoval zhodou okolností. Takže aj takáto vec sa človeku niekedy stane. Tak a my si to zahráme v premiére od nás z Fit Family Rádia. Tak majte zatiaľ krásny deň a pokiaľ sa chcete niečo pýtať, kľudne sa pýtajte, pretože je to zadarmo. Dnes je to zadarmo na našom WhatsApp 0915 64 24 36. Reklama. Miláčik, pozri sa, susedia sa vrátili z dovolenky. Pozri, akí sú vysmiatí. A to im stratili kufor a oškreli auto. Aj vy môžete mať pohodu na dovolenke alebo na cestách. Vyberte si to najlepšie poistenie pre vás na www.fitpoistka.sk. A to nie je všetko. Poistiť si môžete aj majetok alebo svoje podnikanie. Najvýhodnejšiu poistku už nemusíte hľadať. www.fitpoistka.sk. Na tomto mieste môže byť vaša reklama. Nakliknite www.fitfamilyradio.sk. Reklama. Dream
Počúvajte Fresh Mix, čerstvá hudba a informácie z úsmevom vo Fit Family Rádiu. No a my sme s úsmevom opäť v štúdiu Fit Family Rádia, tak spolu so mnou je to aj usmiatá Marcela Molnárová. Tak kľudne môžete povedať prúpovidku aj k tejto pesničke, aké kapacity je to a kde to spolu s vami hrali? Zhodou okolností som touto skladbou účinkovala aj v Spojených štátoch amerických, mali Silvestra a po mne mal prísť hrať úžasný bard na trubku Laco Deči so svojou kapelou a zhodou okolností toto bola jedna z posledných vecí, ktoré ja som teda tam mala v programe a im sa to zapáčilo, že to hrali spolu so mnou. Jeho gitarista sadol k tomu, ku gitare a jeho syn je vynikajúci bubeník, tak sme spolu zahrali a bolo, great music, tak sme zabávali sa do 4:00 do rána, sme nevedeli prestať hrať. Takže aj s takýmito kapacitami človek niekedy má šťastie. Áno, kľudne môžete ukázať CDčko na kameru. Toto je CDčko Motýl, z ktorého si hráme skladby. Mňa tam zaujala tá fotka. Keď som to dostal do ruky, pozerám, bože, to je Jennifer Lopez. Nie, to je Marcela Molnárová, aby ste vedeli. To je to neskutočne urobené. A na to naviažem aj otázka, ktorá prišla sem do štúdia Fit Family Rádia, alebo taký ahoj Marečku, musel som sa pozrieť do štúdia, či je tá Marcelka stále taká krásna, pekná žena, krásna, usmiatá, super, držím jej palce. Toto napísal náš Horvy. Tak, to je milé. Ďakujem pekne, áno. Pozdravujem. A teda eventuálne aj vyberiete niekoho, komu aj takéto dačo pošleme. Toto ma nahovorila Desana Dudášová. Ja som v zásade dosť konzervatívny človek a ona, nie, počuj, to vymyslíme a Fero Mikloško ma obliekol, teda skôr vyzliekol, ako to tu vyzerá. A Desana nahovorila, neuveríte koho, kto mi robil vizáž. Brany Gröling. Z toho všetci poznáte, dnes sa snaží pracovať v politike, ale vtedy krásne takto namaľoval. Takto sme to vymysleli a Terečko, sa teším, že ho máme, lebo kto vie, koľko rokov človek takto ešte povyzliekaný môže chodiť, pokiaľ to nie je na kúpalisko, že áno? Áno, jasné. Píše to ďalšia poslucháčka, že nás pozdravuje z Krivania, že pracuje. No, ďalej krásne zdraví Marcelku a aj sa teší, že dnes je v štúdiu Peťová Arašová srdcovka. Takže... A keď počujem teda Peťko Araš, ja musím poďakovať Peťkovi, lebo on je vlastne šéfom môjho fanklubu, čo ja som ani v živote netušila, že takého úžasného človeka do života získam. Popri tom ostatnom manažérskom a všetkom, čo človek v okolí sebe má, že existuje Peťko Araš Štauder, ktorý sa rozhodol mi takýmto spôsobom pomáhať a podporovať ma ako šéf mojho fanklubu, takže ja ho srdečne pozdravujem, pusu mu postielam, že sa tak stará o mňa pekne a prajem mu hlavne veľa zdravia. Veľa zdravia. Áno, my mu držíme palce, tak Peťko, držíme palce, posielame ti veľa energie. Je tu, počujem, a toľko tu je energie v tomto štúdiu teraz, že to sa tu ani nespracuje, takže všetko posielame do Nového Mesta nad Váhom. A nech sa ti darí, to som veľmi rád. No tak, kde, dobre, toto je hudba. No ale poďme aj k tomu divadlu, lebo vaše herstvo nie je len o tom, že teda teraz to bol nejaký seriál, ale muzikály, no tak čo všetko ste vlastne dokázala absolvovať, čo všetko, a kde ste hrala? Toto prezrate mne a hlavne aj poslucháčom Fit Family Rádia. Ten seriál, to bol len taký fragmentačný, to bol vlastne jeden diel, aj keď sa to nezdá, nahrávali sme to skoro 3 mesiace, to by ste neverili. Potom na záver poviem, čo sa mi tam vlastne stalo, že skoro som to neprežila, že jeden diel jedného seriálu a skoro to dopadlo fatálne, ale ja som vlastne študovala Vysokú školu muzických umení, bol to odbor muzikál, klasickú operu. Jedna z mojich kolegyň v škole bola Silvia Sklovská, asi každý pozná. No a to herectvo ma učila vynikajúca profesorka herectva pani Evička Rysová a ja som potom hrala na Novej scéne, to sa volalo Ples Hotel Savoy, s ktorým sme nielen na Novej scéne účinkovali, ale šli sme s ním vlastne aj do zahraničia cez agenta Landgrafa, ktorý nás ponúkal cez všetky nemecky hovoriace krajiny až do Švajčiarska. A keďže to bola taká komediálna fraška, veľmi rýchla reč a náročné to bolo so spievaním, so skákaním, so všetkým, s prevracaním pomaly nôh hore-dole. Tak toto sme robili a to skoro každý deň sme vo Švajčiarsku hrali. To bolo pre mňa obrovská, úžasná skúsenosť s kolegami z Novej scény, ktorých všetkých pozdravujem. Už dnes v tomto štádiu Nová scéna ani neúčinkuje, vtedy mala orchester reálne a baletný zbor.
A potom som hrala, čo musím veľmi povedať, že v 9. mesiaci tehotenstva 17. septembra som išla na konkurs. Janko Ďurovčík chcel, aby som predsa len prišla a predspievala do hriešného tanca Dirty Dancing. A podarilo sa mu, že ten ma vybral, že ma chcel v tom predstavení. Ja som 27. septembra porodila a 12. októbra som bola na skúške. Dobre. Na skúške v divadle Arena, kde ma všetci podporili a teda aj hlavne šéf divadla Arena mi dávali, teda naozaj veľmi mi drukovali, že teda vedeli, že ešte som kojila všetko a tak niekto mi dokonca, predstavte si, dokonca niektoré mamičky sa aj troška zlostili, že prečo od toho dieťaťka odchádzaš a toto a oni si neuvedomovali, že ja idem ráno na skúšku, dieťa nakojím, alebo mám pri sebe pani, ktorá mi vtedy pomáhala, odrobíte predstavenie, odskúšať a idete domov, takže nie je to také, že človek ide do práce, hej, divadlo je predsa len trošku iné a mne naozaj dali iný režim, že som to odrobila hneď po narodení dieťaťa. Tak to klobúk dole, tak vlastne, a to sa hralo aj v divadle Arena. Áno, to bolo úžasné, hej. Áno, no, stalo to za to predstavenie a tak píše nám to poslucháč, pozdravujem pekne návštevou Fitfami rádiu, nedá mi to povedať, že aj ty si také naša familkovské latino, tiež roky nerátaš. No, ďakujem veľmi pekne. A dobre, tak kde vás teda môžu, ja neviem, si zabukovať, alebo kde vás môžu najbližšie vidieť poslucháči Fitfami rádia. Čo teda chystáte? Niečo sme tu už načetli, že sa tu chystá nejaký album, ale to nie je všetko, lebo to si dovolím tvrdiť, že je to len tak 10% z toho, čo vy všetko robíte. Tak mám teraz rozbehnuté takéto zaujímavé veci. Jedna je úžasná spolupráca s herečkou Bibianou Ondrejkovou, kde sme sa rozhodli, že robíme také spoločné herecké také talk show, ale je samozrejme, že tam aj spievame, ale tam hráme, robíme si jedna z druhej žarty. Je to tak zábavné, že skutočne ľuďom sa to páči, že sa smejú a volá sa to Len tak zľahka. A druhá, to je prvá časť tej skladačky našej a druhá časť sa volá Babina kolobežke. Je to veľmi milé predstavenie, kde si opäť voláme aj svojich hostí, rôznych muzikantov, spevákov. Kto čo má ruky, nohy, príde tam. Nedávno sme to robili s Majom Miezgom, s Mariánom Labudom. Skutočne toto predstavenie stojí za to, bukovať ma môžu na mojich stránkach, alebo teda na stránke Bibiany Ondrejkovej, alebo na mojom webe, kde len kliknú na moje meno Marcela, som s 2 L. Zhodou okolností, to je taká podarená príhoda, že prečo 2 L? No toto ma zaujíma, lebo ja som sa nevedel dostať na web. Ja aj tak ja som s 2 L a teda to poviem, že jedného pekného dňa ja si moje CDčka všetky, či aj detské alebo dospelácké, dávam tlačiť Sony Music v Rakúsku. No a v Rakúsku nevnímali, že Marcela má byť s 1 L, proste automaticky vytlačili na ten album, vtedy sme tlačili asi 2000 kusov a vyšlo 2 L. Ja som si išla pred tie CDčka, zostala som ako obarená, teraz sa pozerám, a čo? Dám to skartovať, bolo to aj na CDčku, aj label, aj zadná stránka. A bola som tam s kolegynkou, ktorá je moja grafička, ona hovorí, počúvať, nenariekaj, sedela som ako mŕtvá tam, zelená, fialová, čo urobím, čo poviem sponzorom? A ona hovorí, tak to urob, ako urobil Meky Žbírka. Meky Žbírka je Miroslav Žbírka, hovorí si Meky Žbírka, tak ty budeš Marcela s 2 L a presveď celé Slovensko. Iba z tohto titulu sa to stalo. Tak to jednoducho. No. A potom teraz som to začala používať. Niekedy sa to aj akože niekomu na začiatku nepáčilo a myslím si, že už si diváci a publikum na to zvykli, že som Marcel Lelala a zvyknú hovoriť, tak zaspievaj Lalala Marcel Lelala. Asi toľko. No a tým pádom sme počúvali z albumu Láska, ktorý som robila s Henrym Tótom. Ako som spomínala, boli sme spolu v Prahe, dokonca sme spolu hrali v Gregorovej sále Pražského hradu s tým Henrym x miliónkrát na všetkých javiskách, od Jofína cez Zlatú hus, všetko, kde sme boli, tak sme boli aj v Spojených štátoch a rozhodli sme sa s Henrym po rokoch, že obnovíme spoluprácu a vlastne teraz dorábame najnovší program, kde hráme veci, ktoré sú trošku aj iné, psychedelická muzika, rocková, jazzová, také ako ma bežne ľudia vôbec nepoznajú. A potom
vlastne dokončujem tento album s Albertom Hererom v jednom zaujímavom štúdiu, ale aby som nezakrikla. O tom štúdiu sa až bojím povedať, klopem na drevo, na seba, na hlavu, aby to všetko dobre dopadlo a keď to dobre dopadne, tak s tým prídem ako teda na koni, alebo na 100 koňoch s tým vozom. Dobre, ja budem len rád. Takto a potom, čo teda robím, kde ma môžu vidieť samozrejme rôzne moje predstavenia, ktoré si opäť nájdú na tých všetkých akciách, lebo ja som v tomto trošičku ako tí Kubanci, nepamätám, neviem, ale keďže ide aj teda leto, tak tam robím aj detské koncertíky, ja robím detské divadielka, prezlečiem a som doktor Dobrý alebo Zúbková Bíla a vlastne, čo sa týka 1. júna Dňa detí, odvtedy vlastne už robíme detské koncertky. 7. mája viem, že budem v Kežmarku robiť s Bibkou Ondrejkovou, potom robím detský program Detské divadielka a potom už s Henrym Totom sme kadetade po celom Slovensku, keď si nás nájdu. Dobre, tak je toho naozaj dosť. Ale mňa ešte jedna vec zaujíma, keď sme sa tu bavili o tých knižkách, o tom občianskom združení Zdravej duše, to znamená, kto sa podujal na to, že teda idem do tohto projektu a budem vám tlačiť knižky, navrhneme to graficky, lebo mám za to, že tieto velikánske vydavateľstva, nie je to až tak preferovaná záležitosť, že poďme tlačiť knižky pre deti, ako si majú umývať zuby, ako sa majú starať o seba, čo je dobré pre nich, čo sa týka stravovania a tak ďalej, tak aj k tomuto je nejaký príbeh, tak ľudia ešte môžete povedať, lebo teraz treba chváliť, treba povedať, ľudia, je tu Marcel, nájdete ma tam a robím ma toto a poďme sa spájať a poďme pomáhať našim deťom, mládeži, tínedžerom, nám všetkým, aby sme sa posunuli tým smerom hore. Dobrým. Nie, že správnym, hej, každý smer, ale smerom hore, hej. Povedzme to tak, aby sme každý tak ľudskosti, aby nám bolo dobre, aby sme zušľachtili svoj život. Takto nejako dobre. Ja to mám vymyslené. Tak z hodou okolností sa volal aj jeden televízny program, ktorý som mala, ten sa volal Vitalita s Marcelou, ale keď vy spomínate tie knižvočky, ja som pri napísaní prvej knižky, to bolo úplne jednoduché, že som bola raz v jednom televíznom programe, kde si ma zavolali, že teda nech prídem porozprávať o tom, ako moje dieťatko, vtedy malo 2 roky, sa stravuje a čo teda mu robím a pripravujem a bola tam pozvaná aj pani doktorka Vicianová, ktorá mala hovoriť práve o tých problematických stavoch detí, ktoré teda nevedia sa dobre stravovať alebo majú zažívacie problémy. No a mňa tam zavolali a tá pani doktorka sa pýtala teda, že čo ja robím, keď to dieťa tak dobre papá. Ja vravím, tak buď poprvé dobre varím, to je jedna z možností, hej. A po druhé, ja jej spievam také riekanky, hej, že čo ja viem, teraz pekne potichúčky, umyjeme rúčky, napapáme sa, poskačeme, zaspievame a ona si to spievala a ani nevedela, ako spapala všetko, čo som jej vlastne pripravila. A tá pani doktorka priamo v tom vysielaní mi povedala, pani Marcelka, no a vy tu nesedte, vy sa postavíte, chodte domov a napíšte tú knižku a vy urobte CDčko. No a ono sa to stalo, ja som to napísala, nahrala som tie pesničky, pani doktorka bola krstnou mamou toho CDčka. Keď sa toto udialo, tak si ma ľudia začali volávať, že tie CDčka, poďte nám zaspievať na nejaký program. Tak sme to urobili. A keď sme išli Zubárovi, Perkinmu Zubárovi, tak ten hovorí, no pani Marcelka, tak teda vy tu máte pesničky o hamku, mňamku a na zuby ste zabudli, tak čo? Tak ja hovorím, no dobre, pán doktor, idete do toho so mnou, že hej. Nahovoril mi 2 hodiny textu, ako sa starať o zubky pre detičky. Ja som to spracovala, dala do príbehov, nahrala, natočila, pán doktor mi bol krstným otcom. Idem na detskú psychiatriu, ktorú už vtedy som charitatívne podporovala a rôzne, teda hovorím od kardio, cez onko nemocnice a tam mi hovorí pán profesor Škodáček, no tak, pani kolegyňa, tak vy robíte hamko mňamko, vy robíte zubkovú vílu a detská duša kde zostala? Šup! A už som napísala knižku za tabuľou a teda ešte z hodou okolností som vtedy aj študovala na tej sociálnej práci. A keď som toto dokončila a pán profesor bol krstným otcom mojej knižky, vyzerá to komicky, ale je to tak, tak s mojou mačkou, ktorá odmietala papať, tak som išla úžasnému pánovi doktorovi zorolekárovi, ktorý povedal, no tak kolegyňa, tak vy si tu robíte hamko, zubkovú vílu, detská duša a zabúdate, že decká vyhadzujú zvieratká, von dostanú to na Vianoce, nestarajú sa, šup, a už máme najdušikov. No a potom som sa, tá už je na trhu. A teraz som sa stretla s jedným úžasným človekom, historikom, a to tiež neprezradím, ale už 4 knižky je napísanej a keď bude hotová, tak s tým prídem. Čiže mňa vždy do tých kníh niekto odporúči,
Ja som sa ozvala rôznym vydavateľstvám, ale v úvode, keď som začala písať 2008-2009, tak vtedy vydavateľstva si povedali, no bože môj, tá Molnárová, aha, aké to bude, tak neprejavili, povedzme, vtedy až taký záujem, tak ja som si povedala, založím si vlastné vydavateľstvo, to som nevedela, do čoho sa púšťam. Je to teda baníctvo, tak ako vy s rádiom, obdivujem vás obrovsky, že to dokážete, to nikto netuší. 24/7 sa tomu venovať, tak aj ja takto sa venujem vydavateľstvu, čiže od prvého písania, koncepcie celej knihy, výberu ilustrátora, zoradeniu knižky mám fantastické 2 grafičky, Majku Vavrinčíkovú, Lidku Vercholákovú, cez tlačiarov, všetko to robíme s našim dobrým tímom. A viete, v tejto branži sa hovorí, že v tejto branži človek môže tak trošičku sa zjašiť, niekedy sa tvári, že z úspechu, niekto z neúspechu v tej hudobnej branži. A keď začne tvoriť takúto náročnú vec, ako je napísanie knihy, tak tam sa veľmi dostanete na tvrdú pôdu a musíte toľko rozmýšľať a toľko makať, že sa nemôžete zblázniť. Áno, ja s tým súhlasím. Hlavne sa nezblázniť. Nemáme na to čas. Nemáme na to čas ani chuť. Je lepšie byť múdry, pekný, zaujímavý, inteligentný, rozdávať to ďalej a hlavne zdravý. Ale to už je trošku aj od Pána Boha. Áno, ja nemám k tomu to, čo podať. Ja môžem sa iba poďakovať, že ste si našla čas a že ste prišla do štúdia Fit Family Rádia a tak troška odprezentovala aj hudbu, ktorú robíte, lebo o tej málo kto vie, lebo ja som bol tiež zaškatulkovaný, že vianočné veci a nejaké pesničky dobré, OK, ale pokiaľ sú nie tie informácie, tak človek nevie. Toto je to najdôležitejšie, že sme dokázali sprostredkovať informácie a to, že robíte takéto úžasné veci, čo sa týka naozaj našich detí, lebo ja už mám veľké deti, ja to už nedokážem ovplyvniť, ale mám vnúčatá, mám vnúča 5-ročné a áno, tak toto je to, čo ma zaujíma a preto sa snažím dostať aj do popredia veci, ktoré môžu pomôcť mojim deťom ako rodičom, vyvarovať sa tých chýb, ktoré sme my ako rodičia robili, lebo každý rodičia robia chyby, ale len preto, že buď nemajú tú správnu informáciu, alebo proste z nevedomosti, To je jedine, inak sa to nedá. Tak preto ja si to vážim aj ďakujem za návštevu štúdiu Fit Family Rádia, že ste teda obetovala čas z Bratislavy, prišla sem k nám do Haliče po tento náš krásny zámok a odprezentovala tu seba a my si tu zahráme ešte pesničku a ja som si to nahal na záver, že nech to tu žije. Ešte k tomuto by som chcel nejakú tú prúpovídku, že nech to tu žije. Keď ten videoklip je tak pre mňa, tam je tam had, vo mne to ojakuje taký veľký rešpekt. Tak, to je dosť podarené, pretože ja s tým hadom som reálne točila. Ten had na začiatku nechcel so mnou točiť. Je to had mojej dobrej priateľky, ktorá s ním účinkuje a je teda vychovaný na to. A spočiatku ma ten had naozaj zvieral a v tej pesničke sa píše, že nech to tu žije, my predsa nie sme zmije, so zmijou točiť samozrejme nemôžem, ale v tej pesničke tá zmija, to slovo zmija je len prenesené, že nie sme ku sebe dobrí, sme k sebe hadí, sme k sebe zvierací viac ako samé zvieratá, ale ten had reálne najprv hovorím, som si myslela, že ten pitón má rozdrtiť, to by ste neverili, koľko sily má 2-metrový pitón, že skutočne je to schopné, to zviera vás naozaj rozdrtiť a potom zmasť na obed, na večeru, na raňajky. Ja nakoniec som zistila, že sa mu to nepáči, tak had sa hovorí, že nemá uši, vás nepočuje. Hadovi som povedala, drahý had, keď nechcem točiť, nechaj tak. Ak by si chcel, budeš tu hviezda ty a nemusím hviezdiť ja. Bude to o tebe. Neuveríte, ten had povolil to zvieranie, zdvihol takto hlavu, pozrel sa na mňa, položil si mi hlavu sem na plece. Ešte 2,5 hodiny sme točili. Prečo ten videoklip? Ja som vždy odjakte živa, ako ma aj môj otec učil, vnímala trošku pravdu a takú tú životnú skúsenosť. Ja som do tej pesničky a do toho videa chcela dať tú celú životnú pravdu, že my tu naozaj prestávame žiť pekne. Prestávame žiť dobre a chcela som to tak napravdu otočiť. Ono sa to úplne nestretol, ten videoklip s úspechom. Možno časom ľudia pochopia, čo som ním chcela povedať, lebo to dobré sa stráca. A ja som vždy za to vyhľadávať to dobré. Ja mám rada záhradu, pracovať na záhrade, okopávať, zálistky z rajčín olamovať. Mám 70 cm cukiny. Proste som človek, ktorý rád sa hrabe v zemi. Ale tieto veci, keď robíte hudbu, prenášať to dobré do tej skladby a dať to ako nejaký mest, ako nejaký odkaz všetkým, že pozor, nerobme si zle, lebo môže to s nami zle skončiť. A teda než tá piesň zaznie, ja si vám dovolím veľmi pekne poďakovať, lebo
za vaše pozvanie a to, že som mohla taký pekný čas dnes stráviť, že v krásnom dni, po tom ťažkom škaredom týždni, aký sme na Slovensku mali a teda aj po celom možnom svete, že ma táto krásna familia rádio takáto pozvala k sebe a vy máte ešte to nádherné meno, že ste ma s láskou prijali, že vy ste tu dvakrát o láske, aj Marek, aj Ivetka ste o láske. Z láskavo ste ma prijali, ja mám album Láska, tak nech s láskou dopadne tento celý náš rozhovor, aby ste boli aj z láskaví navždy, vždy zdraví, šťastní, spokojní, aby vás s láskou počúvali vaši poslucháči. No, a ja mám niečo pre vás. Ešte takto na záver. Také, my tu máme také tričko, že bachtále, tak my vám venujeme tričko bachtále, že znamená to buď šťastný. Tak buďte šťastná, lebo my chceme, aby všetci poslucháči a všetci na svete boli šťastní a boli bachtále, lebo treba si prijať. Tak my prajeme vám všetkým, aj vám bachtále a myslím si, že na záver táto pesnička, nech to tu žije, je správne nechaná pesnička na záver. Ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, držím palce a rád vás uvidím opäť v štúdiu Fit Family Rádia. Vy ste to povedali, že prídete na koni, to chcem vidieť, ale úplne stačí, že prídete na aute. Viac koňoch. Na viac koňoch. A teraz si dáme reklamu a Marcela Molnárová a posledná pesnička v rámci Fresh Mixu Niekto tu žije. A vy žite spolu s nami, ja sa na vás teším už o 18. Jukeboxe, kde budem plniť vaše hudobné želania a priania. No a samozrejme, cez deň vás budeme držať v tom správnom pracovnom tempe, aby ste mohli prosperovať a prekvítať. Toto je to, čo vám želáme. Buďte všetci bachtále. Ešte raz ďakujem, mladá pani. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia a do počutia.